Viera je presvedčením o veciach, ktoré nevidíme. To je presná definícia viery v 11. kapitole listu Pavla Židom, 1. verš. Viera je podstatou toho, na čo sa spoľahneme, o čom sme presvedčení, čo nevidíme. A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje, presvedčením o veciach, ktoré nevidí. Lebo v nej dostali svedectvo starší predkovia, ľudia, ktorí milovali Boha pred nami, ktorí mu celým srdcom verili, jeho sľubom, jeho slovám, a verili zasľúbeniam, ktoré nikdy nevideli. Verili slovám Boha, ktoré sa majú len naplniť, len stať. A dokonca o niektorých je napísané, že sa tak silno držali svojho Boha, toho neviditeľného Boha, ako keby ho videli. Dávid dokonca povedal: vždy si predstavujem svojho Boha po svojej pravici, aby som sa udržal, aby som ostal pevný, silný. Viera má hlboký význam nielen pre náš každodenný život, ale viera má hlboký význam pre cieľ, ktorý sme boli stvorení Bohom. Neboli sme stvorení preto, aby sme na tomto svete prežili 100 rokov a potom sa za všetkým zatvoria dvere. Kdeže? Biblia učí, že sme boli stvorení preto, aby sme naveky žili v jeho sláve, s ním, v jeho radosti, v jeho pokoji, v meste, ktorého remeselníkom a staviteľom je večný Boh. Vo večnom meste, kde nám Boh zotrie každú slzu z našich očí, kde už nikdy viac nebude krik, ani hnev, ani pláč, ani bolesť, ani žalosť, ani hnev, hádanie sa, kde Boh povie: hľa, činím všetko nové, drevné pominulo, hľa, všetko je nové. A Ján, keď to videl na vlastné oči, tak napísal v 21. kapitole zjavenia Jána, že videl som nové nebo a novú zem. Lebo prvé nebo a prvá zem boli pominuli a mora už viac nebolo. A ja, Ján, som videl to sväté mesto, ten nový Jeruzalém, ktorý zostupoval z nebies od Boha a bol pripravený ako nevesta, ktorá je pripravená svojmu ženichovi. A Boh riekol: hľa, činím všetko nové. Drevné pominulo, hľa, všetko je nové. A Boh v tej chvíli bude jednať s celou našou minulosťou, so všetkými odmietnutiami, zraneniami, sklamaniami, pádmi, našimi zlyhaniami. A je napísané, že Boh nám z našich očí zotrie každú slzu. Každú slzu zvlášť. Niekedy len tak v rečovom slangu povieme obrazne, že vyplakali sme more bolesti. Tak toto more po slzách, Boh zotrie každú zvlášť.
z našej tváre. Lebo to slúbil, lebo to povedal. A naša viera je dnes presvedčením o veciach, ktoré povedal Boh, ktoré ešte nevidíme, ale im pevne veríme. Job dokonca povedal, že človek sa narodí a rodí pre bolesť, tak ako čo iskry poletujú hore. Ak by nebolo tej nádeje, ktorú máme v Bohu, život by nedával žiadny zmysel. To more bolesti okolo nás, more krivd, more sklamaní a zlyhaní toľkých ľudí by nedávalo žiaden zmysel tomu, aby sme žili ďalej, aby sme bojovali svoje boje, aby sme ďalej a ďalej a ďalej dúfali v Boha, ktorý nám kedysi niečo slúbil a nechal to zapísať do tejto svätej knihy, ktorá ako s obľubou hovorím, že je z iného sveta. Lebo Boh ju nám poslal práve preto, aby sme boli presvedčení o veciach, ktoré sme nikdy nevideli. Vierou rozumieme, hovorí apoštol Pavel, že aj večnosť, veky, je stvorená slovom Božím. Ale aj tomu, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí. Vierou doniesol Abel Bohu väčšiu obeť ako Kain. Vierou bol Enoch prenesený, aby nevidel smrti. A nenašli ho, pretože ho prenesol Boh, lebo pred svojim prenesením, vychvátením, vytržením, dostal svedectvo, že sa páčil Bohu. Lebo bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, Boh odpláca. Je odplatiteľ. A dokonca je tu napísané, a že tým, ktorí ho pilne hľadajú, snažne ho hľadajú, žiadostivo ho hľadajú, je odplatiteľom. Vierou Noé, keď mu bolo zjavené od Boha, čo sa ešte nikdy nevidelo, bojať sa Boha pripravil koráb na záchranu svojho domu. Ešte nikto pred Noáchom nevidel potopu. Nevidel poriadny dážď, pretože zem bola zvlažovaná párami zo zeme. A Boh nazhromaždil množstvo vody v priepastiach zeme. A zároveň nad klembou zeme. Nad oblohou. A to, čo sa ešte nikdy nevidelo, aby pršal dážď, aby bol nejaký lejak, aby boli nejaké monzunové dážde. To, čo sa ešte nikdy nevidelo, bolo Noachovi zjavené. A Noé, veriac a bojac sa Boha, presvedčený o veciach, ktoré nikdy nevidel, len mu o nich povedal Boh. Veriac Bohu a bojac sa Boha, postavil koráb. Trvalo mu to 120 rokov, než ho dokončil. A keď ho dokončil,
Boh mu povedal, vojdi do korábu. Noé vošel do korábu a Boh za ním osobně zatvoril dvere. Týmto korábom a touto vierou sa Noách pre nás stal dnes predobrazom viery, predobrazom nádeje, predobrazom presvedčenia o veciach, ktoré nikto z nás nikdy nemohol vidieť. Ale veríme Bohu celým srdcom, presvedčení o veciach, ktoré ešte nikdy nikto z nás nevidel. Aby na túto zem doláhol taký ťažký súd, ako nám ho popisuje napríklad Izajáš 24. kapitola alebo Matúš 24. kapitola. To ešte nikto z nás to ešte nikdy nevidel. A napriek tomu my, bojať sa Boha a veriac mu, sa pripravujeme na veci, ktoré on povedal. Čím je silná naša viera? Alebo v čom je rozdielna od viery kohokoľvek? Pretože každý človek na svete má svoju vieru. Čím sa ale líši naša viera v Krista, v Boha Biblie, v Boha nebies, od štandardnej viery mnohých ľudí, od bežnej viery každého človeka? Lebo aj ľudia, ktorí neveria Bohu, v podstate veria svojim fantáziám. Neveria v Boha práve preto, že veria výmyslom vo svojom srdci, ktoré si vymysleli buď sami, alebo niekto ich o tom presvedčil, že Boh neexistuje. Boh dnes nehovorí. Boh určite nestvoril nebesia a zem. Prečo? Lebo veria v evolúciu. Prečo tak rozmýšľajú? Lebo veria v evolúciu. Veria tým najväčším nezmyslom, aké je schopný človek vymyslieť. A keď sa okolo seba pozrieme na čokoľvek, čokoľvek, čo je stvorené, tak vidíme tam poriadok, kontinuitu, zmysel, dôslednosť, detailnosť, rozmer, ktorý by človek nikdy nedal, a evolúcia ani náhodou. Človek, aby ospravedlnil tie veľké nezmysly vo svojej fantázii, tak začal tvrdiť, že evolúcia na to potrebovala miliardy rokov. Miliardy. A tam sa utopí každá dokazateľnosť evolúcie. Za to sa skrie za miliardy rokov akýkoľvek podvod. Tam bude premlčaný. Lebo veď to trvalo miliardy rokov. A tomu ľudia veria, o tom sú presvedčení a preto neveria Bohu. Ale my sme presvedčení o slovách. Ktoré nám minimálne dokazuje svet okolo nás. Keď
Boh vo svojom slove tvrdí, že stvoril nebesia aj zem, tak ja tie nebesia vidím a po tejto zemi chodím. Ak Boh v Biblii tvrdí, že stvoril všetky stromy a kvetiny a trávu a všetky zvieratá, ja minimálne to všetko vidím. A keď Boh tvrdí, že zobral prach zeme a stvoril Adama, ja toho Adama sám na sebe vidím. A zatiaľ nikto mi nedal lepšiu odpoveď na to, odkiaľ sme prišli, kde sme sa tu vzali, ako je to možné, že myslíme, že vidíme a že naše srdce, pľúca, ľadviny sú tak majú takú synchronizáciu, že každú bolestičku, každý nie nádych registrujeme. V tej stotine sekundy, kedy sa to stane. A keď nás niekde niečo bolí, už vieme, že niečo nefunguje. Tak, ako to fungovať má. Boh všetko, čo stvoril, stvoril dokonale. Aby sme o ňom nepochybovali. Aby sme ho nasledovali. Aby sme ho snažne hľadali. A Boh sa zaviazal vo svojich slovách, že bude odplatiteľ tým ľuďom, ktorí ho snažne budú hľadať. Ktorí sa budú jednoducho po ňom pýtať, kde je ten Boh, ktorý všetko stvoril. Ktorý všetko vydumal. Ktorý nás obkolesil slávou nevydanou. A Pavel učí, že po učinených veciach, po stvorených veciach, má každý človek sám v sebe svedectvo, že na nebi je Boh, ktorý zakrýva slávu svojho trónu niečím neviditeľným. Práve preto, aby sme mu verili, aby sme ho nemali dokázaného, hoci on dokázaný po stvorení je. Práve preto, aby sa mohla odkryť sila viery, Boh schoval za neviditeľnú oponu svoj trón, svoju moc a svoju vládu. Aby všetku silu nášho chodenia s Bohom dal do nášho presvedčenia, do našej viery. A je to spravodlivé. Lebo ak by to nebola viera, ak by to bolo čokoľvek iné, napríklad sila osobnosti, sila intelektu, alebo naše bohatstvo, alebo chudoba, naše zdravie, alebo naša nemohúcnosť. Keby čokoľvek z toho, čo je schopný človek vlastniť, rozhodovalo o tom, ako budeme chodiť s Bohom, bolo by to nefér. Ale viera je tá najférovejšia odpoveď Boha na naše hľadanie jeho tvári. Lebo rovnako veriť a rovnako dúfať v Boha dokážu zdraví aj nemocní, bohatí aj chudobní, múdri aj menej múdri, krásny aj menej krásny. Čokoľvek z toho, čo človek môže vlastniť,
aby sa prejavil on ako osobnosť. Nič nemá takú férovú základňu ako obyčajné presvedčenie. Viera. A preto môžeme dnes každodenne stretávať ľudí, ktorí majú prehršle celé vodopády presvedčenia. A to, po čom Boh túži v našom srdci, je to, aby sme boli dnes presvedčení o jeho zasľúbeniach, o jeho slovách, o jeho výrokoch, o ktorých povedal, že nebo i zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Vierou Abraham sú zvolaný posluchom, keď mu kázal Boh, aby vyšiel zo svojej vlasti a išiel na miesto, ktoré mal dostať za dedičstvo. A vyšiel bez toho, že by bol vedel, kam ide, ale vyšiel s presvedčením. Preto dokázal opustiť istoty chaldejskej ríše mesta Úr, lebo bol presvedčený. Bol presvedčený, že to má urobiť. A kto ho presvedčil? Presvedčil ho nikto menší ako ten, kto jedným jediným slovom stvoril nebesia a zem. A Abraham sa nechal presvedčiť, že keď ten niekto, kto mu hovorí, opusť toto mesto a poď do mesta, ktoré ti ukážem, ktorého základy sú základy večnosti, tak Abraham usúdil, povedal si, to nie je zlý nápad. Opustiť civilizáciu Chaldeov, ktorá raz pominie, lebo všetkému raz bude koniec. Ale Abraham očakával mesto, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh a ktorého základy sú základy večnosti. A povedal si vo svojom srdci, oplatí sa kvôli tomuto plánu, kvôli tomuto Božiemu plánu všetko opustiť a posluchnúť ho. Presne to isté povedal Noé si vo svojom srdci. Oplatí sa veriť tomu neviditeľnému. Veriť tomu, čo sa ešte nikdy nevidelo. Byť o tom presvedčený až do špiku svojich kostí. Pretože všetko raz skončí. Ale to, čo sľubuje ten vznešený, ten neviditeľný, ten, ktorý je za všetkým. Oplatí sa mu veriť. Oplatí sa byť vysmievaný, odmietaný, ponížený. Práve preto, čo je za tým. Práve preto, že nedúfame v nádej, ktorú má tento svet, že zajtra bude lepšie. Ale dúfame v presvedčení svojho srdca, že v tom meste, ktoré nám slúbil Boh, bude lepšie. Práve preto dnes máme živú vieru. Máme neochvejnú vieru. Vieru, ktorá sa nechveje. Viera, ktorá sa nebojí. Viera, ktorá očakáva, že budeme z tohto sveta podľa Božieho plánu vychvátení pred prídúcim Božím hnevom.
lebo očakával mesto, majúce základy, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. Vierou i sama Sára dostala moc založiť semeno a porodila mimo času veku, keďže mala za verného toho, ktorý zasľúbil. Tí všetci pomreli vo viere bez toho, že by boli dostali Bohom dané zasľúbenie. Ale ich zďaleka videli a boli presvedčení o nich a vítali ich a vyznávali ich, že na tomto svete sú cudzincami, pútnikmi, divadlom tomuto svetu. Pre všetky budúce veci. Sila našej viery nie je v tom, čo je dnes, nie je v tom, čo je dnes. Sila našej viery je v tom, čo raz jedného dňa bude vo večnosti. Lebo to naše požehnanie našej viery nie je v tom, ako vyzeráme dnes. Ako sa hýbeme dnes, alebo nehýbeme. Čo máme dnes, alebo nemáme. Kým sme dnes, alebo nie sme kým. Alebo sme ničím. Sila našej viery je v tom, kde raz budeme. Kým raz budeme. A čo raz budeme vlastniť. Budeme dedičmi nebies a zeme. Budeme žiť v príbytku, o ktorom Boh povedal, že to sú večné príbytky. Nech sa neľaká vaše srdce. V dome môjho otca je mnoho príbytkov, povedal Pán Ježiš. Ak by tak nebolo, či by som vám niečo také povedal? Kdeže? A preto dnes idem, aby som v tých Božích príbytkoch, otcových príbytkoch, vám pripravil miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto vo večnosti, vo večných príbytkoch, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, so mnou boli aj vy. A toto je sila našej viery. O tom sme dnes presvedčení, ako o ničom inom na celom svete. Pamätáte sa na to? Možno si na to spomeniete, možno nie, ale ja to pripomeniem. Keď Pán Ježiš bol pred chrámom v Jeruzaleme, prišli jeho učeníci, celý nadšený zo slávy tohto chrámu, o ktorom Pán Ježiš povedal, je to dom modlitby môjho otca, aby ste z neho urobili paléš lotrov. A učeníci, majúce radosť z krásy toho chrámu, mu v jednej chvíli hovoria: Pane Ježišu, vidíš tú nádheru, vidíš tú slávu? A Pán Ježiš im odpovedal a povedal: Amen vám hovorím. Nezostane tu kamen na kameni, ktorý by nebol zborený. A oni z toho boli v takom poriadnom
malom šoku, že potom úplne až sa za túto otázku hanbili a tak prišli za ním úplne osobitne. A dali mu, nevedel o tom, tri otázky. Povedali mu, pane, a kedy to bude, že tu nezostane kamen na kameni? A čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta? A pamätáte sa, čo ako prvé pán Ježiš povedal? Dávam chvíľu, kým sa napijem. Spomente si na to. Čo ako prvé povedal pán Ježiš? Že na čo si majú dať pozor? Povedal im tam mnoho vecí. Ale ako prvé im odpovedal a riekol. Hľaďte, dávajte si pozor. Po česky, dejte bacha, aby vás niekto nezviedol. Lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť, ja som Kristus, ja som záchranca. A budete slýchať o vojnách a chýri o vojnách. Hľaďte, aby ste sa nebáli, lebo to všetko musí byť. Ale ešte nie je koniec. Zajímavé na tom všetkom je to, že pán Ježiš povedal veľmi zajímavú vetu. Veľmi zajímavú. Povedal, mnohí prídu pod mojim menom Kristus a budú hovoriť, ja som záchranca, ja vás zachránim, ja vám pomôžem, volte mňa. Ja som záchranca, ja som Kristus. Tu nejde o meno Ježiša Krista, tu ide o to, že pod tým menom záchranca Kristus v preklade prídu mnohí vojvodcovia, vládci sveta, ktorí sú dnes na scéne. A všetci sľubujú to isté. Ja vás zachránim. Ja som Kristus. Od Bidena až po Putina všetci hovoria o tom, ako oni zachránia tých, ktorí im veria. Takých šialencov, ktorí by povedali, že ja som Ježiš Kristus, ja som za celý svoj život stretol dvoch. Jedného v Košiciach a jedného v novinách. Nie o tých hovoril pán Ježiš, že takýto mnohí šialenci prídu. Nie o tom hovoril. On hovoril úplnú realitu nášho života. Že príde veľmi mnoho ľudí, ktorí budú sa vydávať ako anjeli svetla. Ako záchrancovia sveta. Lebo nikdy diabol neprichádzal inak zvádzať ľudí, ako v prestrojení za záchrancu, za Krista sveta. Preto pán Ježiš povedal mnohí, lebo ich je naozaj mnoho. Nie málo, ich je mnoho. Ich je mnoho do bezvedomia. Ale tá spojitosť chýri o vojnách a mnohí pod mojím menom dáva zmysel. Lebo každý ten Kristus záchranca sveta, ten falošný Kristus, vás zachraňuje a sľubuje, že vás bude zachraňovať tým, že vám bude servírovať vojnu. Preto je toľko mnoho vojen na svete, lebo je toľko falošných Kristov, ktorí sľubujú záchranu. Krmia nábojmi svoje dela,
jadrovými strelami svoje lietadla, vyzbrojujú raketami svoje národy, lebo sľubujú, že zachránia svet. A Pán Ježiš to odhalil dvoma vetami. Mnohí prídu pod mojim menom a preto budú vojny. Chýrie o vojnách. Ale dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol. Lebo to, čo bude dominantné na našej dobe, nie sú počítače. Nie sú vakcíny. Mimochodom, vrátim sa k tej myšlienke, aby som nezabudol, ale tu na v zátvorke chcem povedať jednu vec. Ak dostanete vakcínu a ak tá vakcína je zlá, neuškodí vám, ani keby ste vypili niečo smrtonosné. Ak si vakcínu nedáte, podľa môjho presvedčenia, robíte dobre, lebo ten najvyšší ochránca nášho zdravia je ten Boží imunitný systém. To Božie DNA, to ako Boh nastavil obranné mechanizmy v našom tele. Vakcíny, injekcie, to nie je otázka spásy. Kto si ju dá, nebude tým spasený. A kto si ju nedá, nebude tým zatratený ani spasený. Otázka injekcií, otázka vakcín nie je otázkou života a smrti. Otázka života a smrti je v krvi baránka. Kto je moje telo a pije moju krv, povedal Pán Ježiš, bude žiť na veky. Žiadna vakcína na svete, či ju máme alebo nie, nás nemôže zbaviť našich hriechov. Ale krv Kristova, ktorá bola preliata na kríži Golgoty, nás dokonale očistí od každého hriechu. Dokonale. My nepotrebujeme záchrancu. A teraz sa vrátim k tomu, prečo som išiel do tejto zátvorky o vakcínach. To, čo je dominantné na našej dobe, nie sú počítače, ani vakcíny, ani informatika, ani kamionová doprava. To, čo je dominantné na našej dobe, je zvod, klamstvo. My, ktorí milujeme Krista, Kristovci, my nemáme alternatívu na tomto svete k ničomu. Voči pravdám, ktoré do nášho srdca vložil Pán Ježiš. Preto o týchto veciach hovorím o našej viere. Pretože táto doba má moc a silu zvalcovať každého, kto sa ňou nechá obklúčiť. Kto jej otvorí srdce, aby veril niečomu inému, okrem Kristových slov, bude oklamaný. Bude zdrvený. Bude zašľapaný do zeme. Takú obrovskú moc má každý zachraňujúci bludár a král na tomto svete. Každý. A preto na záver vyzdvihnem tri slova, ktoré sa týkajú našej spásy, našej viery, nášho presvedčenia, aby sme neprestali dúfať Kristovi. Aby sme v Neho zložili všetku svoju nádej.
aby sme sa doslova odvrátili od tohto sveta k Božiemu plánu s našim životom. Boží plán s nami nekončí na tomto svete. Ani pohrebom, ani našou smrťou, ani koncom nášho zdravia. Boží plán s nami končí v Novom Jeruzaleme, vo večnosti. A hľa, videl som nové nebo a novú zem. Tam je cieľ, zmysel a dôvod nášho života. Na veky byť s ním. V jeho dvoranách, v jeho láske, v jeho sláve, v jeho prítomnosti, v jeho objati. Izajáš 42:1. Hľa, môj služobník, ktorého podoprie môj vyvolený, hovorí o pravom Kristovi, v ktorom má záľubu moja duša. Hľa, dám svojho ducha na neho a vynášať bude národom súd. Nebude kričať, ani nepovýši, ani nedá počuť na ulici svojho hlasu. Nalomenej trstiny nedolomí a tlejúceho knôtu nevyhasí. A bude vynášať súd podľa práva, podľa pravdy. A Matúš 12. kapitola 18. verš hovorí, píše: Hľa, môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj milovaný Ježiš, v ktorom sa zalúbilo mojej duši, položím svojho ducha na neho a bude zvestovať národom právo. Nebude sa vadiť, ani nebude kričať, ani nikto nepočuje na ulici jeho hlasu. Nalomenej trstiny nedolomí a tlejúceho knôtu nevyhasí, dokiaľ neprivedie právo k víťazstvu. A v jeho mene dúfať budú národy. A Pán Ježiš práve kvôli týmto slovám, že keď sa náš život javí ako nalomená trstina, že len niekto na nás fúkne a je po nás, ako úplne, že blikajúci, tlejúci knôt sviečky, že len sa na ňu pozriem a ju uhasím. Keď takto, už keby takto mal vyzerať náš život, tak Pán Ježiš ho netípne, nezahluší ho, neodsúdi nás, neodmietne nás, nezbaví sa nás, nepohrdne nami, nepovie nie na naše volanie. Prečo? Jan 6. kapitola 37. verš. Preto všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne, povedal Pán Ježiš. Nikde inde, ku žiadnemu inému záchrancovi nepríde, len ku mne, povedal Pán Ježiš. Všetko, čo mi dáva môj Otec v nebi, príde ku mne. Viem, že by som mal hovoriť tichšie, ale nedokážem to. Sú to tak hlboké pravdy. A toho, kto príde ku mne, nevyženiem von. Nevyženiem ho preto. Nie, že by si to nezaslúžil. Možno by si to aj zaslúžil, aby som ho vyhnal.
ale nevyženiem ho preto, lebo tlejúci knôt nevyhasím. A nalomenej trstiny nedolomím. Preto ho nevyženiem von. Ale si on povedal vo svojom srdci, to je už Izajáš 49:13, ale si on povedal vo svojom srdci, o, to nie je pravda, toto není pravda. Boh ma opustil a Pán zabudol na mňa. Koľký z nás si to každodenne myslia? Keď príde na nás trápenie, keď nejaký útok skľúči našu rodinu, nášho muža, našu manželku, naše deti, keď príde nejaká nemoc, ktorá sa neuzdravuje, keď príde finančná ťažkosť, keď príde čokoľvek, odsudenie, odmietnutie. Prvé, čím nás Satan chce presvedčiť, Boh ťa opustil. A my si v srdci vymýšľame, Hospodin ma opustil. Pán zabudol na mňa, moje právo mu uniká. A Boh nebies, Boh milovanej Biblie, Boh práva, Boh vernosti, Boh každého pokoja, ktorý nám dáva pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum. Ten Boh hovorí tieto slova na to, keď my si myslíme, že On nás opustil. Boh odpovedá. Či azda zabudne žena svoje nemluvňa, aby sa nezľutovala nad plodom svojho života? Ale keby oni zabudli, ja ťa nezabudnem. Prečo? Prečo? Prečo na mňa Boh nezabudne? Čím som tak perfektný, že by na mňa nezabudol? Kto z nás je tak úžasný, aby na ňo Boh nezabudol? V tomto nie je. V tom to nie je. Ten pravý dôvod, prečo nám Boh slúbil, že na nás nezabudne. Je v 16. verši Izajáš 49. Hľa, na svojich dlaniach som ťa vieril. Tvoje bezpečie, tvoje prekážky, tvoja spása. Inými slovami, tvoje múry ako bezpečie, tvoje múry ako tvoje prekážky a tvoje múry ako tvoja spása sú vždycky predo mnou. Aby som ťa ochránil, previedol a na večnosť spasil tvoj život.
Maranata, prídi, Pane Ježišu. A nech to naše presvedčenie v našom srdci, voči Tvojej láske, voči Tvojej dobrote, sa premení na prítomnosť vo Tvojej sláve. Vo Tvojej sláve, Pane. Na večnú slávu Tvojho mena. Maranata.